Takže čau. Dneska by som vás chcel privítať u hre Minecraft. Je to zo servera Slovenský Craft. Je to parádny server. Ja vám za chvíľku ukážem nové veci, aké sú tu. Tak sa dobre pozerajte. Meč nový. Potom ešte topánky, rifle, ako keby trička a helmy. Jak ešte, tak je to dobré, dosť dobré. Pozrite sami. Takéto veci. Hore sa vám ukazuje aj Skype majiteľa. Do popisku videa vám dám aj IPčku. Dajte nejaký komentár, like, dislike. Ak sa vám video páčilo, tak dajte like. Ak nie, tak dislike. Tak, zatiaľ